Chalanie už nie sú ani chalanie. Oni nebehajú po chodbách. Nestrieľajú sa pištolkami. Dole, dole, dole. Za to ja som chcel byť kukláč. Viem si ťa tam predstaviť. Štát nie. Povedali mi, že nesplňam fyzické a psychické kritériá. Oni nehľadajú alfa samcov, ale beta. Iba tých, čo splňajú príkazy. A inak, vieš, čo ti môžem povedať? V ten deň ale ma strašne bolelo brucho. Chalani, to čo je? Chcete si ublížiť? Nový školník? Zlatý. Možno na povrchu. Vo vnútri má krehučký bordel. Prečo? To nie je tvoja starosť, Greta. Skvelá práca, zdravím. Som Greta. Zostaň. Norbert. Čo keby si to dvakrát rozmnožil? Aspoň sa naučíš pracovať s kopírkou? Má takú príjemne pokojnú povahu. Nosí masku. Jeho pravá tvár zažila strašné veci. Má PTSP. Posttraumatickú stresovú poruchu. Hrozné. Ale čo už, aj takíto ľudia si zaslúžia druhú šancu na život. To si myslím aj o nás dvoch, Anton. A čo keby si túto svoju energiu venovala Norbertovi? Nech ho naučíš čo ako. A kde je kopírka? Greta?